Dievčatá, poďte sa so mnou nalíčiť, potrebujem rýchle 10-minútové líčenie. Takže ako prvé použijem fixačný gelík pod make-up. Toto líčenie bude naozaj rýchle, lebo sa ponáhľam, idem tancovať. Takže potrebujem naozaj to líčenie rýchlo. CC krém. Používam teraz prsty, nepoužívam žiadny štetec práve kvôli tomu, lebo sa veľmi ponáhľam a chcem, aby to sisičko bolo aj také zahriaté. Takže si to krásne takto len rozotrem. Klasika ako krém. A len to tú tváričku tak zjednotí. Nie je to žiadny veľmi krycí a nejaký make-up, ktorý nám tú pleť úplne tak zafixuje, ale je to skorej na také rozjasnenie, je to na také zjednotenie ľahučky, je to sisičko, čiže keď budem aj tancovať, alebo keď športujem, tak je to úžasné. Ja si teraz rýchlo umiem ručky. Tak, ruky umyté. Teraz dám vlastne korektor pod oči. Je vo farbe Peach. Čiže aby nám krásne trošičku zakryl tie kruhy. A buď štecom, alebo zasa len takto rukami, prstami rozotrem. Zakryje nám to krásne vlastne tie tmavé flaky aj na hornom viečku a aj pod okom. Vlastne tie také tmavé kruhy. Namočím si húbku, poriadne vykrúcam a len to takto pekne zapracujem. Musí to byť rýchlo, lebo nemám čas. Teraz si spravím trošičku korekciu a taký ten contouring. Takto. A rozličím, samozrejme, rozpracujem teraz už štecom, pretože tým štecom to ide lepšie. Na make-up štetec, ktorý krásne rozpracováva produkty, ktoré sú krémové. Dám si to aj sem hore trošičku, lebo ja mám veľké čelo, takže si ho trošičku tak chcem skrátiť. Mám toho priestoru veľa, takže mám kde pracovať. Tak, a teraz dám trošičku líčka. Použijem zase tekuté krémové líčka, pretože chcem mať teraz krémové líčenie a len to potom zafixujem pudrom. Keďže idem tancovať, vždy to tak robím, keď idem športovať, alebo teda tancovať. Mne to je lepšie takto s tými krémovými, lebo ja mám tu pokožku suchú, čiže kto má suchú pokožku, je to úžasné naozaj tieto krémové líčenia a potom len jemne zafixovať. Už to inak vyzerá, že keď trošičku je tá pusa upravená. No a teraz to všetko samozrejme zafixujem hodvábnym pudrom. Je vhodný taktiež na suchú pokožku, lebo viem, že dámy, ktoré sú suché, sa nerady pudrujú, ale tento hodvábny puder v sebe obsahuje kyselinku hyaluronovú, ktorá nám krásne tú pleť hydratuje, tá kyselinka, čiže ten puder nás tak nevysušuje ako ostatné pudre. Tak. Si spravíme rýchlo obočie s takouto kazetkou. Trošku ju mám zaprášenú. A vlastne sú tu 3 produkty. Jedno toto bledučké ide pod obočie. Ja si to vždy takto, keď sa ponáhľam, len prstíkom vyčešeme obočie
A je tu potom takýto šteteček. A najprv ideme do toho takého krémovo-pudrového, ale nie, je to také trošičku ako, nechcem povedať plastelína, ale je to taká krémovejšia konzistencia. A to je namiesto ceruzky. S tým si krásne takto vykreslíme obočie. A potom vlastne tým pudrovým tam podoťahujeme veci, kde nám napríklad chýbajú také tie farebné miesta, kde sú také blečie, takže tam, kde potrebujeme dodať tú farbičku, tak tam vlastne s týmto pudrovým si to už potom takto dopracujeme a takto pekne podoťahujeme. No v tom videu, v tom telefóne to veľmi zle vidím. Takže sa teraz len na chvíľočku skontrolujem. No, vyzerá to dobre. Super. Rada. A znovu prečešem, aby to vyzeralo tak prirodzene. Ono sa to tak pekne spojí. A naozaj potom to vyzerá veľmi prirodzene. A teraz oči. Keďže nemám čas, použijem len jeden tieň. Použijem teraz tieto tekuté tiene, ktoré máme ako novinkové. Takže ja použijem teraz takúto ako keby medenú farbu. Je to Copper Nova. A to očko si jednoducho len tou jednou farbou, keďže nemám čas nejak špekulovať, tieňovať a podobne, tak len takto jednou farbou to vykreslím. Zoberiem štetec na krémové líčenia, to je takýto. A jemnulínku to takto zapracujem, aby to nebolo také ostré, ten prechod. Druhé očko. Je to veľmi rýchle. Je to vynikajúce, dievčatá, naozaj, keď sa niekam ponáhľate. Tak je to úžasné. A tiene sú hotové. Dáme trošičku špirálku. Ja samozrejme Lush Intensity, milujem ju a potom ju doplním buď vodeodolnou, alebo panorámou, to je táto. Čiže teraz si spravím myhalničky v zrkadle, lebo to by som tu nezvládla. No, takže myhalničky hotovo. No a čo som mala vlastne na líčkach, tú krémovú licenku. Len si takto jemnúčko dám na pery. A hotovo. Vyzerá to inak. Však je žena trošičku upravená, nie je to ani veľa, ale je to úplne niečo iné. Teším sa a idem si zatancovať.